Tento muž sa tak hanbil, že chodí s transženou a preto ju radšej zabil, aby nezverejnila ich vzťah. Volala sa Kesaria Abramidze a je to verejne známa transžena v Gruzínsku. Bola aj modelka, aj blogerka, aj influencerka. Kesaria sa narodila v roku 1987 v Tbilisi. Pracovala v médiách, účinkovala v televízii, aktívne hovorila o svojej rodovej identite. Taktiež podporovala práva žien a využívala svoju popularitu na šírenie osvety o LGBT komunite. 18. septembra v roku 2024 bola nájdená mŕtva vo svojom byte v Didigomi v Tbilisi. Vyšetrovanie potvrdilo, že utrpela 28 bodných rán nožom a smrť nastala na mieste v dôsledku veľkej straty krvi. Pachateľom bol Bekaja Hani, s ktorým Kesaria sa prednedávnom rozišla. Ich vzťah bol násilný a Kesaria ho niekoľkokrát nahlasovala na políciu za domáce násilia. V deň vraždy Jany o 15:50 zakúpil skladací nož typu Opinel. Medzi časmi približne 19:10 sa dopravoval taxikom k jej bytu a krátko predtým sa zastavil v obchode a kúpil alkohol. Potom dorazil k domu Kesarie a okolo 19:27 vstúpil do jej bytu. Podľa vyšetrovania sa tam strhla hádka, ktorá bola motivovaná pomstou. Jáni najprv fyzicky napadol Kesariu, udrel ju a potom použil nož, ktorým jej uštedril 28 bodných rán na rôzne časti tela. Vyšetrovania do záznamu uvádza, že existuje aj tajná audio-video nahrávka, v ktorej Jáni rozpráva o detailoch činu. Po vražde opustil byt asi o 20 minút, prešiel cez niekoľko ulic, vymenil si krvavú košeľu u príbuzného, potom použil taxi a metro, ale bol zadržaný pri letisku v Kopytnari. Súd ho napokon v apríli v roku 2025 odsúdil na doživotné väzenie za úmyselnú vraždu so zvláštnou krutosťou a motivovanú rodovou identitou. A keď máte radi true crime príbehy, nezabudajte na follow a aj komentár. Love you, bye!